2. septembra sa opäť otvorili brány našej školy a zahájili sme nový školský rok 2024-25. Pozvanie do našej školy prijala primátorka mesta Lučenec Alexandra Pivková, ktorá príhovorom zaželala žiakom, rodičom i učiteľom úspešný štart v novom školskom roku. K jej slovám sa pripojil riaditeľ školy Peter Pavlovič, ktorý všetkým poprial veľa pozitívnej energie a elánu v ďalšom napredovaní. Program obohatili svojim vystúpením žiaci našej školy a prvákom skrášila tento významný deň Šaška Baška. Tradične sa v našej škole koncom septembra uskutočňuje Európsky deň jazykov s cieľom upozorniť na dôležitosť učenia sa jazykov. Deviatáci si pripravili prezentácie krajín Európskej únie a Anglicka. Zaujímavosti krajín prezentovali formou aktivít a hier. Prvý septembrový týždeň sa niesol aj v znamení ochrany života a zdravia, kedy si žiaci pripomenuli, aké dôležité je poznať základy prvej pomoci, ovládať pravidlá cestnej premávky, vedieť sa pobaliť na turistiku, dozvedieť sa niečo nové o bylinkách alebo sa zorientovať v teréne. Vo štvrtok 5. septembra sa preto zrealizovala teoretická časť ožazu, páni učitelia nám odprezentovali zaujímavou formou a prostredníctvom aktivít to najdôležitejšie z danej oblasti. 6.9. v areáli základnej školy Laca Novomestského v Lučenci si svoje priestory pripravili tí, ktorí nás chceli preskúšať, či sme si niečo zo štvrtkovej teórie ožazu zapamätali. Pani Šufliarská nám pripravila liečivý a bylinkový kútik, s pánom Lenártom sme cestovali po Slovensku a jeho chránených územiach, na malých autičkách pri pani Kokijovej sme dodržiavali dopravné značky, potrebné veci na turistiku s nami balila do ruksaku pani Végová. Na provizorných nosidlách sme nosili zranených kamarátov, deviatáci nám pripravili ukážky prvej pomoci, správne separovanie odpadu sme skúšali pri pani Neupeurovej. Naši kamaráti z 1. stupňa sa vybrali do parku hneď ráno, súťažili, hrali sa, spoznávali nové veci, no proste so svojimi pani učiteľkami mali krásne cvičenia v prírode.